Takže čaute, vás vítam u nového videa a dneska ideme hrať Fortnite po dlhej dobe. Realoadý rankedy, nepýtajte sa prečo hrám Moveskina a prišiel nám Winterfest. Crashshotová chata, Snoop Dogg, ten bude free v tomto balíčku, lebo on nejde otvoriť. Save for last. Ja som si otvoril toto. Wrap mi pavol, potom taký jeden glider a gitara Snoop Doggova. To je fajn a ten Snoop Dogg vianočný bude v tom veľkom balíčku. A ešte nehovorím vám, že negarantujem, možno tam budú dva skiny. Minimálne jeden. Ale možno tam bude aj druhý. Neviem. Pýtate sa si, prečo som tak dlho nenatáčal videa, lebo som bol preč, nemal som čas, proste som nemal náladu na to niekedy. Tak prepáčte, tak tu máte omluvu. Ja sa dám trošku tichšie, lebo to húči. Dobre. A prečo mám vôbec znovu skina? Lebo tých, čo zabijem, im zatancujem znovu skinom default tanec. To je challenge, musím každých, koho zabijem, zatancovať aspoň 5 sekúnd ten default tanec. Aj keď tam bude 4 ľudia okolo mňa, musím to zatancovať. Je to ťažké, no to nevadí. Aha. Niekto tu padá, ale nie na mňa, prosím, že nejde sem nikto, není. Juhu. Vrajnštar. Okej. Trošku sa mi to seká, jak som zapol to natáčanie. Hej. Dobre. Keď teraz nájdem minička, tak budem smutný a ísť. Pozraj, tu mi padnú minička, úplne to viem. Tak tu mi padnú Big Shot alebo minička. Pam, počkaj, ja si ho ešte nedám. Ja som ale hlavička. Medkit alebo shieldy. Ja si zoberiem asi shieldy. Počkaj. Môžete mi napísať do komentára, že čo je lepšie, či medkit alebo shieldy. No. Je tu niekto? Asi ne. A tešíš sa ináč na Vianoce, toto je posledné videjko pred Vianocami a posledné videjko na tomto roku. Tešíte sa na Vianoce? Môžete mi napísať do komentára, čo dostanete. To nikto nevidel. Dobre. Bože, nemám mato. Renegade Riderka! Dobre. Počkaj. Ja mám ten default dance. Kde ho mám? Dobre, on ide. Pozerám.
Tam niekto ide. Mohol by som ísť predrob. Neviem, kto ma vypol, ale to bude... Mám ešte jeden reboot. Tí si to robili jeden. Oje. Oj, nevadí. Okay. Oh, das schmeckt tralala. Mein Din da. Fajną zbrań mamy. Skoro. Ináč video končí a budeme mať trauma do konca života. Oh, mamutka. I like it. Iba si zoberiem takto a ja hneď pôjdem preč, neboj sa. Prepáčte, že toto nie je nejaká ačkná hra, ale čo je, za to môžem? Aha, tu je typek. Au.
To nebol hit? Aspoň to bol hit. Super, GG. Dynamo! No tak, toto video teraz skončí a budem sa tešiť na nový rok a užite si Vianoce. Čaute!